Medytacja Lubomira Stańczyka. Matusz 17:22-27. Solidarita Boha s človekom. Pán Ježiš pri platení dane, v tomto prípade bola to daň na potreby chrámu, postavil sa na jednu úroveň so svätým Petrom a so všetkými inými daňovníkmi. Smieme tomuto faktu pripísať hlbší význam. Boh sa stal solidárnym s človekom. A Boží syn sa stal obojstranným garantom tejto solidarity. Následkom prvotného hriechu sa svet ocitol v katastrofálnom stave. Všetko nešťastie, to je dôsledok neposlušnosti prvých ľudí. Previnenia, zločiny, vojny, choroby, utrpenie a čo je najbolestnejšie, to je zatvorená brána do neba. V tejto situácii Pán Boh bol by mohol odpísať svet, nechať ho vlastnému osudu. Veď Boh nebol príčinou tejto katastrofy. A predsa sa Boh neodvracia od svojho stvorenia, nevzdialuje sa z miesta katastrofy človeka. Boží syn sa stáva človekom, berúc všetky ťarchy a nevýhody nášho života, prijíma krivdy, ohováranie, osočovanie, zriekanie i samotnú smrť, platí naše dlhy, platí vysoký účet za všetky ľudské hriechy. Je v tejto katastrofe s nami, pri nás, uprostred nás, jedným z nás. V spore medzi vinníkmi a najvyššou spravodlivosťou Boh stojí na našej strane, aby sme nezahynuli na veky. Nezovšednil nám tento fakt? Ježiš Kristus, keď nás vykúpil skrze kríž, stal sa solidárny s nami. Sme my navzájom solidárni s ním v proteste proti hriechu? Nie je solidárny s Kristom niekto, kto bagatelizuje svoje viny, či priam necíti sa v ničom vinný. Každá obeta svätej omše, prinášaná na odprosenie Božej spravodlivosti, je najväčším dôkazom solidarity Boha s človekom hriešným, ale skrúšeným. Amen.